Je to ďalší diel série Turecky s jedným. Ďalší diel podsérie, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Si unavený. Sen. Sen. Yorgunsun. Yorgunsun. Hayır, iyi değilim. Nie, nie som v poriadku. Nie som OK, nie som dobrý. Nie. Nie som fajn. Duo nie je šťastný. Duo. Duo. Šťastný. Mutlu. Až teraz zápor. Değil. Alex ve Duo yorgunlar. Alex a Duo sú unavení. Tieto ženy sú krásne. O Kadınlar. Gizel. Koncovka by mohla byť ešte Gizeller. Skúsim to bez nej. V poriadku. Sen kadınsın. Sen. Si žena. Ben çok gencim. Som veľmi mladý. Čok. Mladý je genč, lenže ideme pridávať koncovku, takže spoluhlásková mutácia. Máme tu dž a koncovka im benčok genčim. My sme ženy. Tam iba jednotné číslo, pretože to kadınlar je nadbytočné. Pis nám už určuje, že to bude množné číslo. O idi. On nie je v poriadku. Opäť klameme, najskôr tvrdíme, že je, až nakoniec dáme, že nie. Perfektne.